Futbalový klub FC Spartak Trnava je v nových rukách. Po 25 rokoch sa s klubom rozlúčil majiteľ Vladimír Pór, ktorý túto pozíciu odovzdal podnikateľom Tomášovi a Michalovi Drobným. Bratia vlastnia sieť kín Cinemax a od Vladimíra Póra odkúpili 100% podiel. Dobrou správou je, že futbalové mesto, akým je Trnava, zostáva naďalej v slovenských rukách. Viceprimátorka Eva Nemčovská privítala na radnici mestských policajtov z Česka, Poľska a Slovinska. Tí si zmerajú sily na medzinárodnom futbalovom turnaji, ktorý má pod palcom náčelník Trnavskej mestskej polície Igor Keleši. Turnaj je akýmsi unikátom, pretože mestské polície z partnerských miest Trnavy sa na ňom stretávajú už 28 rokov.